Ahojte priatelia, tak dneska mám opäť ďalšiu radosť jednak v mojom obľúbenom bazári Autoland, ktorý sa špecializuje na Mazdy, takže samozrejme sme tu na Mazdu a máme tu takúto krásnu novú Mazdu 3 s 80 000 kilometrami. Auto prešlo našou 146 bodovou kontrolou, je absolútne v poriadku, výborné pneumatiky. Originál 2.19 majú vraj 79 000 Vltakometra, ale normálne je tam ešte 6 mm TZN, že úplne nechápem, že jak sa mohli tak zachovať. Ináč samotné auto, zásadne ani zásadný škrábanec tam není. Jediné, čo sme našli, tak pri tomto senzore je tu taký malý škrábanec, ale auto v absolútne krásnom stave. Fakt, že veľmi pekné. Ešte ma čaká skontrolovať brzdy, lebo sa mi zdali také skorodované od toho, ako auto stojí na bazári, ale trochu na jazde som to prebrzdil a myslím si, že by to malo byť už lepšie. Pozrime to. Ránka tam je, no sú také trošku skorodované, ale myslím si, že keď sa to dobre prebrzdí na dlhšej trase, že ešte to niečo požije, že to nie je až také zásadné. Motor top, suchý, je to už ten nový 180 koňový Skyjack Helix, ktorý funguje kvázi ako diesel, takže aj preto robím video, že ďalšia radosť vo mne, že máme tento nový motor, ktorý som ešte nepreveroval doteraz, ale opäť pravidelný servis, ako má byť Mazda, všetko super, takže tu nemáme veľmi čo riešiť. Testovacia jazda paráda, nic nebúcha, všetko funguje ako má. Hydromenič krásne jemne preraďuje, manuálny režim funguje, všetky výmoženosti, adaptívny tempomat, držanie v pruhoch tiež funguje, diagnostika tam nehlási nič. Diagnostiku môžeme ísť pozrieť spolu. Interiér takto. V interiéri nejaká tá drobnosť sa nájde, akože predchádzajúca majiteľka, predpokladám, podľa kolie, že to mala, lebo sú tam také škrabance od obrubníkov. Tu vidno od prstenia, ako sa držal volant. Ale to sú také veci, no s čím sa asi treba zmieriť pri jazdenom aute. Tu vidíme taký menší škrabanec. Radiaca trošku taká vyleštená, ale navádza to k tomu dokonalému posedu, aby človek mal ruku na tej radiacej páke, takže keď je tam v kuse ruka, keď sa jazdí na aute, tak to asi ináč ani nebude vyzerať. Diagnostika, ukáž sa nám, nejaká chyba sa nám vrátila naspäť, takže to pozrieme po videu, čo tam ostalo. Ináč auto perfektné, fakt, že veľmi pekné. Zamklo sa nám to. Toto je ešte, prečo sa smerujem, také menšie používanie, tu vidno, že asi nejaké deti sa tu vozili, mamička s deťmi. Tu vidím na tomto paneli, že pravdepodobne od detskej sedačky, ak sa to tam nakladalo. Tu tiež bola podľa mňa detská sedačka, za to je taká koža. Ale není to, že zničené, je to proste používané, treba to tak brať. Plus tejto cene 19 800 eur, čo stojí toto auto. Keď si zoberieme, že je tu fakt vysoká výbava, je tu najsilnejší motor, tak je to proste výborná cena. Takže tu takéto blbosti riešiť ako škrábanec na koži nemá vôbec zmysel. Pozrieme sa, čo tá diagnostika nám povie a myslím si, že to nebude nič zásadné. Auto určite odporúčame. Je absolútne perfektné. Veľmi sa mi páči toto autičko. Ešte nás čaká kontrola podvozku, k tomu sme sa nedostali, lebo veľmi pršalo. Chcel som to trošku aj tak prirodzene vysušiť, nechcel som to stierkovať, aby sa nepoškodil tento už tak tenký lak, ako to robia niektorí. Takže prírodne sme ho vysušili, našťastie neprší a auto ešte skontrolujeme ešte raz exteriérovú stránku. Lakované, havarované taktiež nebolo. Takže my ešte pokračujeme v práci a tešíme sa na vás na budúce.